Jan Slota čelí ďalšiemu škandálu. V garáži parlamentu mal hrubo nadávať policajtke. Tá odmietla vpustiť dovnútra jeho auto, pretože vodič nemal povolenie. Správanie sa predsedu SNS odsúdilo ministerstvo vnútra aj predseda vlády. Podľa oficiálneho záznamu, ktorý máme k dispozícii, sa incident stal 28. apríla okolo 3:15 večer. Ako uviedol aj denník SME, policajtka odmietla do garáži Národnej rady vpustiť auto Jana Slotu, keďže vodič nemal povolenie. Onedlho však na miesto prišiel samotný predseda SNS a policajtke mal vulgárne vynadať. Ty okamžite pusť môjho šoféra. Kto si ty? Na čo si tu? Ako sa voláš? Ty Podľa policajtky mohol byť Jan Slota pod vplyvom alkoholu. K danej veci ešte uvádzam, že poslanec Jan Slota javil známky požitia alkoholu. Urážky, vyhrážky a vulgarizmy z úst Jana Slotu na verejnosti nie sú ničím výnimočným. My pôjdeme do tanko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá, sa tu vyhráža. Dáva otázky predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorému nesiaha ani po opätky jeho topánok. To ako my sme špiny, teraz myslíte novinárov, alebo... Konkrétne vy ste špína. Sme neboli my takí bastardi, že by sme udávali svojich vlastných. Posledný údajný incident predsedu SNS odsúdil ako minister vnútra tak aj najsilnejšia vládna strana. Takéto konanie považujeme za poľutovania hodné, zvlášť, že išlo o ženu. Ak je to pravda, tak Jan Slota ako muž vo vzťahu k žene ľudsky zlyhal a nám je to naozaj veľmi ľúto. Žiadne ďalšie kroky však smerom k Jánovi Slotovi či SNS nechystajú. Národniari incident nekomentujú, no prípad preveruje ministerstvo vnútra. Pravdepodobne však nejde o trestný čin, uvažovať by sa dalo o priestupku. Jan Slota však za svoje výroky určite stíhaný nebude. Chráni ho totiž poslanecká imunita. Michal Hečko, televízia Markíza. Celú zápisnicu z incidentu si môžete prečítať na našom spravodajskom portáli tvnoviny.sk.